Dobrý deň, vítam vás v emilyshope.eu. V tomto videu návode si ukážeme, ako si uplatniť zľavový kupón. Vyberete si produkt, vložíte ho do košíka, prejdete do košíka, do poukážky vložíte zľavový kupón, ktorý ste obdržali mailom zo zľavomatu, stlačíte OK, cena sa vám prepočíta, teraz vyplníte registračné údaje, váš e-mail, vaše heslo, meno, priezvisko, adresu, poštové smerové číslo, mesto, mobilný telefón alebo premnú linku, stlačíte tlačítko uložiť, skontrolujte si vaše údaje, potvrdíte svoju objednávku. Teraz je už vaša objednávka spracovaná. Ďakujem vám za pozornosť a za nákup. Pekný deň. Dovidenia.